Prichádza Nela Pocisková. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. Vítaj všetkým. Opäť po rokoch, neskoro večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som tak rozmýšľal, vieš, ak sme sa aj vzadu rozprávali, že kedy si tu bola nejaké 4-5 rokov dozadu je to, že či už si teda mala dieťa a sme prišli na to, že áno. Áno, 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 Hektor už bol. Hektor už bol na svete, áno, mal nejaký rok. On má za chvíľočku 6, no. Takže má 6 za chvíľu? No, tak, to letí jak blázon. 5 rokov potom, no. A sme sa bavili, teda si tak hovorila, že teda, že nevieš, že tá kariéra, deti, nie? Pamätáš si to? Trošku sa mi to tak akože niečo sa mi marí. Ja som ťa upokojoval. Nie? Ja som ťa opakoval, že kľúč, že ty to teraz odrodíš, rozumieš? Uh-huh. A keď tvoje kolegyne nabehnú na materské, ty sama na tom pôjdeš. Áno, nie? No, a kde to je? No, však sa ti darí, to som chcel tým povedať. Darí sa ďakujem, ti, spievaš, hráš, vidíme ťa v rôznych seriáloch, nie? Áno, tak ja sa snažím naozaj, tento vlastne posledný rok bol presne taký prelomový, lebo som sa snažila trošku tak akože vrátiť naspäť. Už mi tam doma trošku tak akože preskakovalo, by som to tak jemne nazvala. A no tak to nám všetkým, myslím si, že ešte ten COVID nie. No, presne tak. A myslím si, že to prospelo naozaj aj mne, aj deťom, aj celej mojej rodine. Takže som začala vlastne pracovať a tvoriť ďalšie veci, aj hudobné, aj teda herecké a tak ďalej. Takže som rada, že som nejako naspäť. No a snažím sa to teraz sklbiť vlastne. Však som zistila, že to nie je také jednoduché. Nie, lebo od vtedy ešte jedno dieťa. Ešte jedno sa prihodilo. To sme tu neplánovali pred 5 rokmi. Ja som neplánovala ani jedno. A neviem, ako sa to stalo. No, vidíš toto, no. Netuším. No a Lianka sa volá, nie? Lianka sa volá. Narodila sa v aute, keby ste chceli vedieť. A to som čítal niekde, že to si on... A prosím ťa, to bolo také trošku sci-fi, ale tak nikdy som to nikde nechcela nejak veľmi rozoberať, ale no, stáli pri nás všetci svätí, chvála Bohu, ja sa teším, že... A Lianka, je vidno na nej, že je priebojná a že ano. Má rada život a že sa rada teší zo života. Hej, rada chodí autom. Je to úžasné dieťa. No. Hej. Niekde som počula, že by som za toto mala dostať každý mesiac nové auto, no neviem, akože čo sa deje, prečo nemám ani jedno nové auto, ale... No tak... To nejakú výzvu by sme mali dať, vieš? Že kto by sa tak toho ujal, no? Ako nové auto? Nové auto, no ale mi potom nebolo, že dieťa, vieš, že každé nové auto, ďalšie dieťa zase. Ježiš, nie, neexistuje. Ja som spokojná so svojím autom. No ako to zvládate teda, počúvaj, lebo tak akože, vieš, tá korona jednak bola, jednak teda tie dve deti, ešte aj ten manžel do toho. No. Nie? Takže tri deti. No, že tri deti. No nie, že lebo to všetci vedia, nie? Že Filip teda, umelec tiež, nie? Spevák, herec, všetko možné. No a teda, veď ste asi sa... Nie je to jednoduché. Nebolo tej roboty až tak veľa. Ako ja sa priznám, že pre mňa teda, čo sa týka pandémie, tak... Samozrejme, je to ťažká, náročná situácia pre všetky povolania, pre všetkých nás aj umelcov. Ale ja som to tak nejak zvláštne nepocítila, pretože ja som bola vlastne 4 roky doma. Čiže mne už sa len vlastne v podstate nič nezmenilo. Čiže tebe to prišlo vhod vlastne. No, len som nešla na ihriska, ale išli sme viacej do lesa, alebo teda niekde mimo ľudí. Ano. Ale teraz s tou prácou som si tak myslela, že stále to bude vlastne tak, že ja si tam pôjdem oddychnúť, ale tým, že ja narávam dosť veľa s emóciami, tak mám niekedy pocit, že idem z jednej šichty do druhej šichty, že vlastne sa vrátim sa z práce a ide teda ten... Čiže tie role sú také vypäté. Tak neviem, prečo mi takéto dávajú. Ja neviem, že či naozaj... akože som ten typ, že proste to, musím stále plakať, alebo ja neviem. Niekedy sa to dáva, že proti, vieš, akože proti tomu charakteru. Že vidia veselé dievča, spokojné, no, inak, presne. Plače od rána do večera. Nie? A vieš, aké to je potom ale náročné pre mňa, aby som sa naozaj dostala do tej situácie. No tak, lebo ja to idem cez seba. Mám kolegyne, ktoré to vedia takto, že naozaj technicky to majú správené, ja to neviem. Ale ja som tiež chcel niečo iné. Aj no tie deti ešte, to by som tak akože, to, že teda po kom sú, ako sa prejavujú, vieš, či teda tie umelecké nejaké sklony, čo? No, tak asi ešte skoro úplne to tak ako posúdiť, že či tam je nejaký umelecký sklon. Samozrejme, podľa mňa všetky deti radi tancujú a radi sa hýbu a skáču a búchajú sa o zem. Keď tancuje... To ja mám doteraz. No.
akože sú úplne protiklady obidvaja. Hektor je v podstate podľa mňa asi viac na mňa, lebo ja som taký riešič a taký veľa vecí si pripúšťam a proste a tak ďalej. A Lianka je zase také slniečko, že to tak všetci tak akože si to tak rozdelili, že toto je Hektor som ja a Lianka je akože Filip. Ale napríklad moja mamina mi hovorila, že keď som ja bola malá, tak som bola celá Lianka, alebo teda, že Lianka je celá ja, tak neviem, kde sa to zlomilo. Ja som sa strátil v tejto chvíli. To je jedno. Proste oni sú taký mix, Janka, hej, že ale samozrejme majú skvelé hlody a ja milujem Hektora, pretože vždy, keď niekam ideme, tak ja sa idem popúkať od smiechu. Naposledy som mala niečo niekde ísť spievať a hovorím mu, že Hektorko, že nemôžeš tam ísť so mnou, že prosím ťa, že ostaneš doma, pretože maminka ide spievať. Maminka, budú ti tlieskať? Ja neviem, dúfam, uvidíme. A maminka, veď, a ja by som ti tlieskal. A ja že Hektorko, že to je tak krásne, že ty si ma dojal, že to je rozkom. Maminka, doja sa krávy. Ešte včera dali jednu perfektnú, keď sme išli von z domu sa prejsť. Sme sa išli prejsť a ja tak akože my bývame na dedine, čiže ja to tak nejak akože veľmi neriešim, čo sa týka toho oblečenia. Ja som ráda, keď môžem mať tepláky a keď môžem nemať make-up a tak ďalej. Ano. A čakal ma v aute, prišla som do auta, že ideme sa teda niekde tam poprechádzať. Maminka, tebe nebude nikto zavideť. Vyzeráš hrozne. Takto si my vlastne nažívame. Áno. Je nám spolu dobre. Áno, no. Však ale Filipa sme ešte nespomenuli. Ešte toho poďme tak, tak, či pomáha, alebo ako to je s ním, čo? Filip je super, akože on... Hej. Áno, tak ako čo? Neveríš mi? Nie, on je fantastický. Zdá sa mi to tak, akože úplne zase až celkom, že... Ale tak niečo počúvaj, zase nebudeme toto idealizovať, ako to na 100% zase, ale tak čo musí mať. Ale tak takto, akože... Čo, tak samozrejme, aspoň. Že má, no tak stačí iba golf, keď ide na golf, tak je tam dlho, samozrejme. Dlho. Ale, a tak dlho, no tak golf máš tak, akože... Nie je to úplne dobrý šport, lebo je tam celý deň. Ale, no. Ale tak on ho miluje, a čiže to turná ja to... je to aj na 20. Presne, ale ja to musím rešpektovať, a on sa naozaj snažil to obmedziť a snaží sa to obmedzovať, odkedy máme deti. Tak, ale je naozaj fantastický otec, starostlivý, zaobstará všetko, čo treba, stará sa o nás, zaujíma sa, to je hlavne to najpodstatnejšie. Hej. Takže neviem, čo mám na neho tak ako bonznúť. Čo sa tak zaujíma? No, to sú moc už také osobné veci, to nemôžem. Ale to nemôžem. Ja to vystrihnem, daj. No. Tak ja nič, no tak... Čo? No, tak dačo. Ale tak nemám rada, iba keď on proste príde domov a vlastne nič neurobí, tak zo seba zloží tie veci a tak to sa to tam kopí už. Akože za týždeň prídem a chytím takú kopu veci a vlastne to celé tak akože aj s tými slipami, s prepačením, aj s tým všetkým na takejto jednej... Vie, čo mám 2 dní na golfe? No, neviem, no. Nevieš, no. Tak, toto, hej, no taký bordel. Áno, vlastne. No, ale tak... A tak to je normálne, nie? Presne, to je úplne v pohode, to je vlastne, však to je normálne. No. No áno, no je. Ale už akože sa snaží, už veľakrát som povedala, že teda mohol by si s tým niečo urobiť, ale snažím sa s ním tak bojovať, pretože vždy to tam nechám, ten dobre, tak 2 týždne. 2 týždňa? Áno, lebo sa ho snažím naučiť, že naozaj to už ako, vidíš to? Môžete skrývačku hrať potom, počujem. Ale zatiaľ som vždy prehrala, pretože je vlastne vždy to zoberiem a vždy to idem oprať. No, vidíš toto. Tak ale to je bežná vec, no však to asi väčšina mužov takto funguje, takže neviem, čo by som ešte na ňo vytiahla. Hey, naozaj, a on na teba, čo by tak? Ježiši Maria, jeho sa opýtaj. Tento má ťažšie, podľa mňa. Tento má ťažšie? Áno, no tak on sa snaží ma tak akože stále naučiť pozerať sa na ten svet z tej takej lepšej perspektívy. Čo on je taký optimista, presne, nie? Že viac tak poznám, akože, nie? Presne, viac sa tak tešiť a vlastne... Mať v paži trošku, nie? Tak, presne. Tak asi preto som s ním, sme také dva protipoly, my sa tak doplňame. To je dobrá vlastnosť, nie? Ja som rada za ňu, hej. No. Asi preto som, chvála Bohu, že som ho stretla. Stačí o rodine. Prosím, to sme už hovorili, že seriály a tak, ale toto u teba to je také nestále, veď a ty to tiež asi riešiš, že či speváčka alebo herečka, nie? Áno, ja sa vlastne s touto otázkou stretávam celý môj
Môj život, no. Alebo teda moju kariéru. Ale tak ako myslím kariéru. Sebe aj, nie, nie, že len teba sa aj to pýtajú. Aj v sebe to, samozrejme, nie? V sebe to mám riešim. Pocit, no, a dospela som, prosím, no, do takého, no, názoru, povedal, že, už to vlastne neriešim. No, pretože, dobre. Pretože veľa sa ma ľudia pýtajú, že čo vlastne ja teda som a čo vlastne robím a čo ma tak najviac baví. Tak samozrejme najbližšie mám k spievaniu, pretože ho robím najdlhšie. Ano. A asi preto mi je aj to spievanie najbližšie. Ale ja som dospela do názoru, že všade vo svete proste tí umelci fungujú naozaj tak, že robia všetko, robia cez filmy, cez muzikály, cez hranie Lady na gitare. Lady Gaga nie, napríklad. Lady Gaga je absolútne jasný príklad. A minule som presne počúvala jej album a presne som si pri tom albume povedala, že pre Boha, a nikto to nerieši, že to... A ja mám teda taký akože pocit, ale v dobrom chcem, aby to vyznelo, že na Slovensku to naozaj treba škatulkovať a že tu sa tak akože treba, treba tým ľuďom povedať, že čo vlastne teda robím a že vlastne asi môžem robiť iba tú jednu vec. A ja už to tak nejak si prestávam riešiť a idem si vlastne tým, čo ma baví a čo chcem robiť ja. A čo v tej chvíli cítim. Zaujíma na tej chvíli energie, presne, nie? Čo cítim, no, v tej chvíli. Ja tu mám jednu ukážku, to je taká nová, ten šanzón, nie? To je také nové. Áno, to je vlastne najnovšie. Najnovšie, ano, tak to keby ste nepoznali, tak z tej novej tvorby teda. Nech sa páči. Šanzón. A to, čo toto, to, tam si taká zostarnutá bola, čo toto, ano, je za klip, prosím tak ťa? Tak toto má na svedomí Richard Reimann, ktorý vymyslel tento motív, to je režisér toho klipu. Celá tá pesnička, autor hudby... To má taký zvláštny názov, tá pieseň. Čo? Jeden šanzón o dvoch umývadlách. O umývadlách šanzón. Mám jedného kolegu, ktorý bol perfektný, pretože za mnou prišiel. Počkaj, urobil som novú pesničku, volá sa, že jeden šanzón o dvoch pisoároch. No. Pokračovanie, že? Takže takto, no a... A tam by Filip vystupoval potom v tom klipe, nie? Ale... Ty zostarnutý. Ale, áno, autor hudby a textu je Marian Zima, ktorý urobil už strašne veľa projektov pre Pala Hamela a áno, pre túto generáciu. A mne sa tento text hrozne páčil. My sme sa tak na seba naďabili úplnou náhodou cez Filipovú sestru z hodov okolností. A podľa mňa ten text je hrozne nadčasový a strašne sa mi vlastne nejak sa mi tak páčil, že sa to celé ku mne hodí, pretože to, čo presne ja žijem, je vlastne v tej pesničke povedané. A pointa je vlastne tá, že aj keď veľakrát ľudia riešia, rozprávajú si čokoľvek a stále ste tak akože na očiach tej verejnosti, tak veľakrát sa stane, že to človeka aj zabolí a tak ďalej, ale stále vlastne ja môžem, koľko chcem plakať, pretože mám dve umývadlá, nemám iba jedno. Takže to je vlastne pointa tej pesničky a ona má pre mňa hroznú hĺbku a toto má na svedomí Aťka Štrbová, ktorá ma vlastne ličila 3,5 hodiny, teda maskovala, tak aby som takto vyzerala. No, keď som sa zbadala, tak som sa zlakla samej seba, samozrejme. Ale potom začali za mnou chodiť a hovorili mi okolo ľudia, okolo mňa, že vlastne, ty kukso, ale dobre vyzeráš. Že keby si, akože keby si takto vyzerala, tak akože to máš sú. Takže ja neviem, tak som si nakoniec povedala, že som zvedavá, že vlastne keď budem teda v tomto veku, tak jej pošlem fotku, že či sa priblížila a že ako to bude vyzerať. Ťa príde upraviť troška potom. Nie? Toho, hej. No dobré, a to je taký šanzón, ale si hovorila, že na CDčko, alebo ak bude niečo, že teda aj iné pesničky, ale taký čo? Ja ťa stále vidím v takom, nie, taká veselá, aký hitovka nejaká, nie? Čo je tvoj sen taký, ja neviem, hudobný? No, čo? Vieš čo, tak tým, že ja som vlastne začínala presne v tom muzikáli a v divadle, tak celé to mám tak ako keby inak nastavené a ľudia ma tak aj vnímajú, aj v rádiách a vôbec vo všeobecnosti, že teda muzikálová spevačka a tým pádom to je také trošku ako keby náročnejšie začať tvoriť tie vlastné veci a ísť takouto svojou vlastnou dráhou, o čo sa teraz vlastne snažím a pokúšam sa to celé tak vytvárať a strašne by som bola šťastná, bol by to môj sen, keby sa mi to podarilo, keby naozaj ľudia začali tie pesničky vnímať a
keby sa mi raz stalo, že by som mala vlastný koncert, na ktorý by prišli tí ľudia a začali by si spievať moje pesničky so mnou, tak by som úplne odpadla. Toto, no. Ja som ti niečo tu zložil. Pre pána. Mám nový hit? No veď, ja myslím, že je nakročené. No. Lebo podľa mňa to musí byť tanečné. To musí byť tanečné, aby to okay. bol hit. A v dnešnej dobe, neviem, či ste si to všimli, ja som si normálne dal taký no, hit parádu hitov 2001 celého roku a polovička z toho je normálne, že latino. To ste si všimli? Ešte aj reperi spievajú latino. Je. Čo dokedy reper latino, aby spievali, by ho zastrelili? Nie? Tak teraz on rapuje a zrazu melódia latino okolo neho. Normálne tanečnice, všetko. Je to, fakt je to tak? Tak ja som na takú známu pieseň ako latino, aby si sa vedela tak odpichnúť. Dobre. Ti urobil text. Poznáš Natália Oreiro, Cambio Dolore. Také. Určite. Je to sa aj hodí, podľa mňa, nie? Aha, ako prikyvujú všetci. A potom je to hitovka, keď je to také osobné, vieš? Že o sebe zaspievaš. Dobre. A potom aj erotika tam musí. Ježiš, ja to nechcem ani vidieť, proste. Ty latino je, nie? Tak mala by byť, jemne erotické to musí byť, nie? Tak určite, ja môžem si dať dole tlako. Ja som mal na mysli, že v texte to bude mierne erotické. Aha, musím dobre. Musím sa vyzliekať, dobre, ale... Pre mňa, brániť, brániť ti nebudeme, je neskoro večer. Nie. Prosím ťa, tak ja to prečítam, dobre? Ja to prečítam, aby vedeli, o čo ide, lebo potom uvidíme. Ty to zaspievaš a tvojou úlohou je to napasovať do tej pesničky, hej? Dobre. Čiže keď sa pomýliš, nevadí. Dobre. Dobre, ja som to tak zhrnul také, vieš, aby to bolo aj osobné, aj tá erotika. Takže dal som tam taký, že objavil ma jeden Jano z východu. Dobre, to začína. V showbiznise som sa učila plávať rýchlo za chodu. Bola som princezná aj čajočka. A teraz som už taká mierne unavená mamička. Okay. Potom ďalej osobne. Pila som už víno riadne búrlivé. Rozdávala piluly a obklady liečivé. Ty furt hráš tie doktorky nejaké, nie? Čakaj, ja to som tam musel dať. Áno, no. Všetko precízne a s vlastným umom po boku s mojím milým Filipom Túmom. A teraz refrén. A ideš, hej? Nie, teraz ide, refrén. Chcem tancovať, nie plienky prať. Tak poď, baby, tancuj so mnou, chyť ma, chcem sa s tebou hrať. Chcem tancovať, nie plienky prať, spievať celú noc a tvojho tela chcem sa dotýkať. Čo? Chcem tancovať. Nie plienky prať. Tak poď, baby, tancuj so mnou, chyť ma, chcem sa s tebou hrať. Áno. Ešte ďalej, tak ja už to len prebehnem. Môj život je ozaj jedna veľká dráma. Dieťa porodila som na ceste takmer úplne sama. Hektor a Lianka po dome behajú. Filip s oteckami sa zas flákajú. Krásne. To bude hit. To ti hovorím, že to bude hit. Byť tehulkou nie je vážne žiadna sranda. Žena zmení sa a je zrazu z nej malá panda. No a teraz mám už brucho ako dosku. Bo som videl, že tu cvičila niekde, som videl nejaké toto. Zahrám všetko, pannu, matku aj trosku. Čo? Bravo. A refrén, hej, potom refrén zase sa ma chceš, teda nie mňa, ale že tých fanúšikov sa chceš dotýkať. Áno. Prosím, tak tu máš mi, tak ja ti to, ja to budem to. Ty si textár. Čak, čo to? Že som sa ti skôr neozvala. Počuj. Raz. To idem, a? To ideš live. Som sa učila plávať rýchlo za chodu, bola som princezná, už aj čajočka, teraz som aj unavená mamička. Pila som už víno riadne búrlivé, rozdávala som pilulky aj obklady liečivé, to všetko precízne a s vlastným umom po boku s mojim tancovať, nie plienky prať.
život uzaj je veľká dráma. Dieťa porodila som na ceste takmer úplne sama. Hektora Lianka po dome behajú, Filip s otickami sa zasa plákajú. Bytie huľkou nie je vážne žiadna sranda. Žena zmení sa, zrazu je z nej taká malá panda. To teraz mám už brucho, jak dosku zahrám všetko. Pánu matku aj trosku. A na záver nám samozrejme zaspieva Nela Pocisková. Ráno ťažké viečka spáno, noc uniesla, nie si prvá, posledná. Zlý deň, nič sa nedarí, káva opäť na zemi, nie si prvá, posledná. Nechaj tak všetko, čo dáš, vždy sa ti vráti čas. Ťažký deň sa vždy otočí, keď dáš mu ten správny. Nádej, že všetko znova se nájde cestu, prebudiť silu a kráľ.